Na zdar všetkým, to som ja Michael a dneska som tu s niečím, čo som vám už ukazoval aj na streame. Uh, no, ale, no ale trošičku som upgradil veci a taktiež uh, by som o tom chcel porozprávať takto vo videu. Takže vitajte na Dragstripe, ktorý som pridal do hry. Takže toto je, toto je Fort Zenkudo, proste ako tá, tá, tá vojenská základňa. No ale na nej máme spravený takýto pekný uh, velín, proste ako máme tu spravenú takúto peknú dráhu, proste na ktorej sa môžete rozbehnúť, na ktorej môžete použiť svoj double clutch na to, aby ste získali väčší speed na ktoré môžete proste od začiatku až do konca ako, a ja neviem mať kamaráda pri cieľovej rovinke, ktorý rozhodne kto vyhral, uh, alebo alebo by sme mohli mať skript už v nedelu, uh, pretože s Brutusom som o tomto rozprával, ktorý by nám mohol uh, spraviť proste ako práve to štartovanie a meranie času a rýchlosti, proste, že kto bol rýchlejší, aký čas mal a podobne. Um, takže, takže, hej, toto je vlastne nová vec, ktorú by som chcel pridať na uh, server, toto je vlastne uh, taký ten nový štýl zábavy, ako, ktorý, ktorý tu čoskoro už asi budeme mať a neskutočne sa na neho teším, pretože driftovanie je zábava jednoznačne, uh, Nitro je zábava jednoznačne, ale chce to niečo skill-basedové, čo budeme môcť využívať aj na content. A keď už hovorím o tom contente, ako tak som pridal tu na ešte tento skript dneska, to je celodňová moja práca, lebo prepáčte, ja mám piatok, proste ako deň voľna, proste ja tu celý deň makám zase na servery, uh, tak som pridal tento systém kamier, kde ľavou šípkou a pravou šípkou si ich listujete medzi sebou, proste ako, ako tie autá idú, proste tak pozorujete ten, ten pretek, proste ako celý čas od začiatku až po finišovú lineu, proste ako kto, uh, kto vyhral, takže takže hej, ešte, ešte aj také niečo som pridal. Uh, na čo to je? No tak samozrejme hlavne na kontent našeho, našeho vlastne uh, streamu, pretože, pretože jednoznačne dvaja hráči vedľa seba proste ako 3, 2, 1, go, odštartujú sa, jeden z nich využije double clutch, ktorý mu takto vybústi, proste vidíte ako nám pretáčal okolo sa, ktorému takto vybustí speed. A ide, a ide, a ide, a ide, a bum, proste cieľ, vyhral, proste prehral. Jeden z nich, proste ako určite nám server povie, aký má čas, proste ako ten, ktorý vyhral, proste ten, ktorý prehral rozhodneme, kto vyhral proste z nich, no a spravíme si z toho celého pabuka turnament proste v tomto, uh, napríklad, takže, takže, vytuníme jeden typ auta, pôjdeme s ním spraviť drag preteky, zistíme, kto mal najlepší čas overall, proste zistíme, kto mal uh, tú, to šťastie, proste, že porazil všetkých ostatných v tých pretekoch a vyhral napríklad, no, rovno, rovno nový content, rovno nová zábavička, takže, takže, hej, pože, uh, Viete, aký som radosný proste ako z tohoto, to, to, včera v noci som proste ako to, to, objavil, myslím, že alebo prečera v noci som objavil proste tento, tento drag strip a rovno začali nápady sršeť a proste, oh, bože, skript a hento a toto. A čo takto, keby máme tabulku hráčov, ktorí boli najrychlejší za dané auto a čo keby máme proste ako tabulku proste, ktorá sa vypisuje niekde na servery na nejakú nástenku proste ako napríklad na tú vzadnú, úplne tam vzadu tú čiernu veľkú nástenku proste, čo keby sa nám to tam vypisuje, ale podľa typu autu, auta, že, auta, že supra najrychlejší traja proste ako BMV BMW, M3 a proste ako najrychlejší hráči. Skyline najrychlejší hráči, proste ako za každé auto tu na, na tej nástenke napríklad mať informáciu proste alebo, alebo niekde inde než na, na tej nástenke, ale mať tú informáciu proste ako že kto a na akom aute proste. Hm, to by sa, to by sa riadne, riadne uh, mi páčilo. Takže, takže, hej, uh, ďakujem všetkým veľmi pekne za podporu toho serveru tým, že ho navštevujete. Ďakujem veľmi pekne všetkým, čo posielate donaty proces na to, aby ja som mohol ten server uh, spraviť zaujímavejším. Platím tým ľuďom, ktorí robia pre mňa proste ako tie skripty. Uh, Navyše ďakujem veľmi pekne tým štyrom ľuďom, ktorí za momentálne ozvali uh, s tým, že chcú pomôcť proste skladovaním pre ten server. Už som pre vás zakúpil aj uh, ďalší server, na ktorom budete vy kódovať, testovať, resetovať, proste budete mať k nemu full prístup. E, samozrejme musím chrániť súbory tých ostatných, ktorým som už platil za tie súbory. E, takže, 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 tak. E, no a pokiaľ by ste boli niekto, kto poznáte proste ako e, Javu, PHP, proste ako e, Lu alebo, e, alebo C+, tak proste to sú, to sú jazyky, ktoré sú buď príbuzné alebo použiteľné e, v, v, tomto, tomto, v tejto platforme 5 m takže, takže jednoznačne pozvite sa mi tým zavináč uh, taktiež všetci tí ostatní čo nemáte tieto skily a radi len tak proste ako postavávate takéto mantinely Proste, robil som vám video pár dní dozadu o súťaži prse toho, že môžete takéto a mapy, ako je tento dragstrip prse pridávať a, a, môžete, môžete prse ako uh, vyhrať tú súťaž a môžete pre mňa potom robiť viacej a viacej týchto uh, vecí samozrejme zase s nejakým ocenením, takže, takže jednoznačne chodte si navštíviť aj to video, keď, keď, keď nemáte moc skúseností ako s kódovaním, ale stále chcete priniesť uh, niečo, niečo, na náš server, lebo na toto všetko prse položiť sem tieto mantinely, položiť sem tieto bl dať sem tie svetla proste spraviť tu na túto uh, budovu. Na to není treba kódovanie, na to treba jeden jediný mod proste ako a srať sa s tým hodiny a hodiny a vytvoriť to. Um, takže, takže hej. Uh, no, to je asi všetko proste na toto video. Takže, pre mňa piatok, deň voľna plný proste ako robenia GTAčky. Uh, zajtra, neviem, či budem streamovať, chcel by som streamovať, mám narodeniny, chcem vás pozdraviť, vy ste boli veľkou súčasťou môjho roku, samozrejme. Takže by som chcel straviť nejaký čas aj s vami. Kamarátov internet stojí v celku za prdel, takže ja neviem, či sa bude dať vás proste ako pozdraviť, uh, pretože, pretože sme u kamaráda na dome, takže takže sa na mňa nehnevajte, keď to nepôjde proste ako, ale určite sa uvidíme potom. Uh, potom už v nedelu, v nedelu dúfam, že už aj s dragstripom, ktorý bude mať funkčný skript a v nedelu určite aj s tým, že sa budeme pozerať na vaše výtvory, ktoré ste spravili uh, práve, práve pomocou toho menučka, ktoré som vám zdieľal proste ako v tom v tom video o súťaži, takže, takže hej, to je všetko na toto video, ja vám hrozně krásne ďakujem všetkým za podporu, lajky, pozitívne komentáre, uh, návštevy serveru, cez 1700 hráčov už budeme mať čo skoro, na tom serveri 1000 hráčov bolo hneď v prvom týždni od spustenia, server je mega úspešný a to ešte na ňom nič moc zaujímavého nie je. a teraz začínajú pribúdať tie najzábavnejšie veci, uh, takže, takže, hú, držte si klobúky, proste ideme dole z kopca, majte sa, príjemný večer prajem, ďakujem veľmi pekne za sledovanie a Ah, uh, peace.